No ahojte, ja vás všetkých zdravím. Pozrieme sa nám na víkend. Aký máme pred sebou. Môžeme pozrieť v každej znamenie v rýchlosti. Uvidíme, čo nás čaká, aká energie po tomto vianočnom ošiale. Pevne verím, že ste sviatky prežili čo najväčšej pohode, podľa možností, hej, v rámci. U nás to bolo tak ako obvykle, aj by som povedala. Kľudu moc nebolo, stresu bolo dosť, naháňania takisto, ale myslím si, že takisto ako u ostatných. Začneme znamením vodnár. No vodnár. Vy tu máte hneď nejaké, takisto môžete byť ešte pod stresom v tomto víkende. Máte tu nejaké nejasnosti. Niečo tu je ešte pred vami zahmlené. Takisto sa s vami môže zahrávať ale vaša psychika. Môžete mať takú nerovnováhu medzi hlavou a vnútrom, hej. Takisto ale by si trebalo dávať pozor na ilúzie. Nemusí byť všetko pravda, čo si vy namýšľate, hej. Môže byť, že máte po niektorí viacej negatívnejšie myšlienky. To vám škodí. Ale takisto, ak cítite, že niekto pred vami niečo skrýva, alebo nevraví vám pravdu, hej, vaše vnútro vám vraví niečo iné ako ľudia okolo vás, tak máte správnu intuíciu. Treba počúvať svoje vnútro, čo vám vraví. Hlavne, ak tu máte neistoty ohľadom nejakého muža. Takisto, muži, vy môžete byť viacej nervóznejší, podráždenejší, hlavne okolo víkendu. Vnútorný nepokoj môžete pociťovať. Ženy ohľadom nejakého muža a muži môžete byť viacej takí uzavretí, viacej môžete premýšľať. Môžete sa tu aj niečomu akože tešiť, nejakej náklonnosti niekomu, ale v citoch ako keby ste mali takú nestálosť. Ako vravím, treba počúvať svoju intuíciu. Nemusí byť všetko také, ako sa na prvý pohľad zdá, hej? A hlavne netreba si tu stávať vzdušné zámky. Ak cítite, ženy, že nejaký chlap voči vám není úprimný, alebo niečo takéto, máte tu nejaké pochybnosti, že vaše vnútro vám našepkáva niečo iné, ako vlastne vidíte obraz, hej, skutočnosť. A vy sa snažíte možno presvedčiť seba o opaku, tak netreba si tuto stavať vzdušné známky. Trebalo by sa pozrieť realite do očí. Môžete tu mať nejasnosti v citoch ohľadom nejakého muža a muži takisto tu môžete mať také nejasnosti v citoch. Nestálosť v citoch by som povedala. Ryby. Rybičky, vy tu prechádzate nejakou bolesťou, nejakým smútkom. Môže byť, že aj takto pred koncom rokom sa vám uzatvára vlastne váš jedna karmická etapa, hej. Nechávate jednu etapu životnú za sebou. Máte tu uzavretie, by som povedala, jednoho cyklu. Môže byť, že sa vám dosť nedarilo. Hej, mohli ste tu mať viacej v tomto roku trápenia, smútku, nezdarov, ale istá etapa, ja by som povedala, taká karmická lekcia sa u vás končí. Ale takisto, cez víkend treba si dávať pozor na chrbticu, áno. Môžete tu prechádzať nejakým smútkom, takisto si dávajte pozor na svoje zdravie. Na cestách si dávajte pozor, hej. Celkovo buďte viacej obozretní, čo sa týka vás. Či už po zdravotnej stránke, áno, takisto ale aj po psychickej. Vy sa tu môžete trápiť nad niečím. Ja neverím, niekto tu ste sa mohli dozvedieť niečo zlé, alebo ste prišli o nejakú osobu, ktorá vám bola veľmi blízka a vy sa s tým vlastne ešte stále ako keby vyrovnávate, hej. Pociťujete tu taký smútok a bolesť. Ale ako vravím, treba si dať väčší pozor na seba. Či už sa to týka zdravia, áno, a hlavne na tých cestách.
Ak tu máte ešte, ako vravím, po niektorí takú pachuť, hej, z celého roka, nezdary, bolesť, ukončovanie, smútok, vám tu končí proste karmická lekcia, osudovosť, hej. Môže byť, že ste tu prechádzali dosť dlhým a bolavým náročným obdobím. Ale vám takáto skúška túto končí. Ak tu nemáte ešte niečo uzavreté, bolo by dobré pouzatvárať staré rany, isté etapy vo vašom živote, hej, ukončiť to a neťahať si to so sebou vlastne do nového roku. Nechať v starom roku všetko bolestivé, čo vás zranilo na kolená a odpútať sa od toho. Ale väčší pozor si dajte na seba, hlavne ohľadom víkendu, hej, obozretnosť, či na cestách, na svoje zdravie. Barán. Barani. Vy môžete pociťovať alebo byť vlastne obklopený takými buď na stretnutiach s priateľmi, áno, takto, barani, čakajú vás tu. Cez víkend by som povedala, nejaké cesty tu budete mať, áno, či už za rodinou, na posedenie s priateľmi. Hej, budú to príjemné stretnutia, také by som povedala harmonické, áno. Ale takisto, môžete tu mať po niektorých myšlienkách nejakú osobu. Ženy hlavne by som povedala, že v myšlienkách sa tuto môžete vrácať nejakému mužovi. Hej, ten muž nemusí byť ale váš partner. Môže byť, že tu máte po niektorý partnera, ale máte tu aj mimo partnerský vzťah. Môže byť, že máte tu v myšlienkach, rozmýšľate tu, myšlienky sa vám budú blúdiť vlastne ohľadom nejakého mladšieho muža. Môže to byť vlastne mladší muž, nejaký milenec u niekoho, áno. Takisto môže byť, že k vám príde takáto milá návšteva cez víkend. Áno, môže to byť aj neočakávaná návšteva, ale bude to vlastne také príjemné posedenie. Môžete sa tu ale aj dozvedieť nejaké správy o nejakom kamarátovi, o nejakej kamarátke, hej, ale takisto k vám môžu prísť dôveryhodné nejaké správy, ktoré vám pomôžu vlastne v niečom. Hej, ak tu hľadáte nejaké správy ohľadom niečoho, je tu veľká pravdepodobnosť, že cez víkend sa k vám dostanú proste nejaké správy, buď od nejakej návštevy, alebo cez nejaký telefonát, to už je jedno, ktoré vám tie správy pomôžu v nejakom napredovaní u vás. Ak sa tu niekto pýtate na svojho priateľa alebo vzťah, tak môžem povedať, že tu máte vedľa seba máte dôveryhodnú osobu. Áno, hlavne tí, ktorých sa to netýka, že ženy tu máte vlastne dvoch mužov. Ak tu máte po niektorý nejaký vzťah. Cez víkend môžete pociťovať takú harmóniu, také naplnenie, áno. Máte vedľa seba partnera vlastne verného partnera, ktorému môžete vy vlastne dôverovať. Áno. Ak ste tu po niektorí ale aj riešili otázku nejakú ohľadom auta, niečo ste tu mohli riešiť s autom, tak malo by sa vám to ale podariť vyriešiť. Máte tu spokojnosť ohľadom toho. Bík. Bíci. Vy tu môžete byť po niektorí v takej ako keby izolácii, hej? Môžete sa tu zamýšľať hlavne cez
víkend nad takým spôsobom vášho života. Prehodnocovať taký váš životný priebeh celkovo. Áno, môže byť, že niektorí tu môžete rozmýšľať na nejakým rozchodom, alebo ste v nejakom odlúčení od partnera. Áno, izolovaní. Cítite sa tu byť si osamelí. Takisto ale môže byť, že vás tu čakajú nejaké záležitosti, čo sa týka vybavovačiek ohľadom úradov. Áno, môže byť, že vás toto tu bude zamestnávať, že nejaké teda záležitosti úradné. Pre niekoho je tu ale aj také, že môžete prechádzať v tomto období s nejakým oficiálnym rozchodom, hej, že vás tu čaká niečo takéto oficiálne. Pre niekoho je to akože rozvod, hej. Môže byť, že myšlienky vám vlastne budú blúdiť ohľadom tohto, čo vás tu čaká. Je tu nejaký rozchod so ženou, hej. Môže byť, že u niekoho cez víkend nastanú aj nejaké prekážky ohľadom nejakého kamarátstva, priateľstva. Ukončí sa tu nejaké priateľstvo, môže byť, že vám tu nastanú nejaké nezhody. Niekto, ak sa tu chystáte usporiadať aj nejakú oslavu alebo ísť proste si povyraziť niekam na nejaké stretnutie, takisto sa tam môžu vyskytnúť nejaké prekážky ohľadom toho, buď prekážky ohľadom tej oslavy, alebo na tom stretnutí, hej, takisto, ale môžete tu aj riešiť niečo ohľadom nejakého darčeka. Že ste tu dostali nejaké pozvanie na nejakú akciu, áno, a vlastne si tu budete zaťažovať hlavu ohľadom daru. Ale skôr mi to ide do toho, že nejaký rozchod s nejakou ženou tu to mohol prebehnúť, áno. Žena ako keby sa dištancovala, hej, a hlavne chlapi sa tuto môžete cítiť taký opustený, osamelý. Uvažujete tu vlastne nad celým vašim spôsobom života. Máte tu prehodnotenie spôsobu vášho života. Hej, dávate si také nové veci, uzatvárate tu isté kapitoly. Príklad nové myslenie, nové návyky. Áno. A ak vás tu čaká niečo po úradných veciach vybavovačky, tak malo by vám to dopadnúť ale dobre. Ak tu budete aj prechádzať nejakým rozvodovým konaním, niečo takéto, tak to dopadne vlastne v rámci v takej spokojnosti. Blíženci. No. Blíženci, vy takisto cez víkend môže byť, že vás tu čakajú návštevy. Áno, po niektorí vracate sa do rodičovského domu, alebo môžete niečo riešiť ohľadom domu, nejakého bytu rodičovského. Áno, buď idete na návštevu rodičom, alebo niečo môžete riešiť ohľadom staršieho člena v rodine. Môže to byť váš otec, áno. Môže byť, že tu budete niečo riešiť ohľadom otcovskej postavy, alebo ohľadom rodičovského domu, bytu, že vás tu čakajú nejaké proste takéto záležitosti, áno. Takisto tu môžete mať myšlienky na to, čakajú vás tu nejaké vybavovačky, áno, úradné vybavovačky. To vám môže zamestnávať hlavu. Proste vás tu čakajú ešte nejaká návšteva nejakej úradnej budovy, či už je to budova súdu alebo niečo takéto. Áno, v myšlienkach môžete túto si to premietať, proste ak máte tu nejaké obavy ohľadom toho, to vás môže zamestnávať. Ale takisto máte tu pevnú dôveru po niektorých, čo sa týka vášho partnera vo vašom domove. Máte po svojom boku takého partnera, na ktorého sa tu môžete spoľahnúť. Ak tu niekoho niečo takéto, že tu máte nejaké takéto otázky, hej, tak máte stabilného partnera vedľa seba. Takisto, ale po niektorí môžete stretnúť takéhoto muža, hej, muža, ktorý má nejaké vplyvné postavenie. Áno, není to nejaký robotník proste s nejakou lopatou v ruke.
teraz nechcem uraziť nikoho, áno, ale proste je to trošku vyššie postavená osoba. Zámožná, môže pochádzať buď zo zámožnej rodiny, alebo ten chlap môže byť, že má svoje pevné základy, áno, už vybudované. Má už tož niečo za sebou. Tak je tu tiež možnosť stretnutia sa s takýmto človekom. Môže byť, že vám príde takáto osoba jednoducho do cesty, ktorá vám bude vo vašom živote časom aj oporou, hej, poskytne vám takú tú stabilitu do vašeho života. Niekto tu ale môžete aj uvažovať, vlastne, že by vás tu aj čakali nejaké takéto vybavovačky, čo sa týka, rozhodujete sa tu buď o kúpe nejakého starého domu, hej, môže byť, že vás tu čakajú nejaké takéto veci ohľadom hypotéky alebo niečo takéto, že tu uvažujete nad tým, ak to neriešite po niektorí, ale možno, že niekto to aj rozmýšľate nad nejakou renováciou ohľadom vášho rodičovského domu, nejakého staršieho domu, niečo tu môžete riešiť ohľadom staršieho domu, áno, blíženci. Ale je veľká možnosť, že tu stretnete takéhoto, keď sa to aj nepodarí hneď cez víkend, áno, hlavne ak ste tu nejaké ženy, takéto opustenejšie dlhšiu dobu, že ste tu bez partnera, tak je veľká pravdepodobnosť, že stretnete takéhoto partnera, ktorý vám bude oporou vo vašom živote. Ponúkne vám takú stabilitu do života. Rak. Hráci, vy takisto. Môže byť, že tu budete niečo riešiť, hlavne ak máte deti, dcéry, áno, že tu budete riešiť niečo ohľadom vašich dcér. Môže byť, že sa vám niečo nemusí páčiť. Môžete tu dojsť proste na nejakú neúprimnosť z ich strany. Áno, že niečo buď pred vami skrývali, alebo sa nemusí vaša dcéra k vám zachovať proste pekne. Ale takisto, raci, ak idete niekam na nejaké stretnutie, áno, môže byť, že ste dostali niekam nejaké pozvanie na nejakú menšiu oslavu alebo posedenie, povyrazenie si s kamarátkami. Takisto na tom posedení alebo na tej oslave môžete odhaliť proste nejakú falošnú tvár, nejakú kamarátku, hej, s dvomi tvárami, nejakú faloš. Niečo sa vám nemusí páčiť, jednoducho. Máte vo svojom okolí dosť neúprimných ľudí, raci. A je tu veľká pravdepodobnosť, či už na nejakom povyrazení alebo na nejakej oslave odhalíte tu proste nejakú dvojitú tvár. Áno, či už to bude kamarátka alebo niečo ohľadom, tu môžete riešiť nejakú neúprimnosť ohľadom vašej dcéry, hej, je tu odhalenie proste nejakej falše, nejakého klamstva. Kľudno sa tuto môžete ale aj dozvedieť proste, hej, že za vašim chrbtom nejaká vaša známa, nejaká kamarátka proste nerozprávala o vás pekne, nejaké klebety, nejaké pomluvy sa vám dostanú proste do uší, nebude sa vám to proste páčiť. Takisto si dávajte pozor, keď budete cez víkend, hlavne v ženskej spoločnosti, aké informácie sa k vám dostanú do uší. Tie informácie môžu byť zavádzajúce. Hej, netreba proste všetkému veriť, čo vám ľudia cez víkend nakvákajú, hlavne ak sa to bude týkať nejakých žien. Áno, máte tu nejakú falošnú kamarátku. A keď sa to netýka kamarátky, tak proste, keď máte dcéru, tak niečo môže byť také neúprimné, niečo môže buď pred vami zatajovať, alebo niečo sa tu proste dozviete, čo vám sa nemusí proste páčiť. OK, raci. Rozdelíme si to na dve časti, aby to nebolo moc dlhé, áno. Dáme si aj druhú časť videa, kde bude ďalších 6 znamení.